Opätovne už po 12. krát sa pri stolnotenisových stoloch deň aj noc striedali desiatky ľudí, aby tento raz pomohli v zbierke malému štvoročnému Adamkovi. Tak ako aj pre tie ročníky, snažíme sa nájsť spolupráci či už s mestským úradom alebo s okresným úradom, odborom sociálnych vecí. Nejaké dieťatko, ktoré má zdravotný handicap, a potom si vyberieme, to už není na základe nejakých kritérií, kto je viac, kto je menej postihnutý. Snažíme sa spojiť s rodinami a potom s nimi vypraviť, lebo nie každá rodina chce byť zviditeľnená, aby som takto povedal, čo je podľa nás na škodu, pretože tí ľudia patria medzi nás, sú naši, takisto ako sme si všetci vlastne rovní. Tento raz sa hralo a hlavne zbieralo pre rodinu Herkovú zo Žarnovice. Malý Adamko, ktorého je celý dom, ako nám povedali rodičia, sa narodil s detskou mozgovou obrnou a inými pridruženými chorobami. Komplikácie pri pôrode s tým, že ostali nám trvalé následky na celý život a v podstate výťažok z tejto zbierky chceme využiť na rôzne rehabilitácie, pomôcky na jemnú motoriku. Podporiť a prispieť prišla tradične reprezentácia Slovenska paralympionikov, ale tento raz aj športovci z Poľska, ktorí vo vedľajšej budove hrali európske finále mestských kolov, ale aj Adamkovi spolužiaci s pani učiteľkou a riaditeľkou. Takáto hojná návštevnosť sa odzrkadlila aj na výsledku. V tomto 12. ročníku sa vyzbieralo 3000 eur. Takýto veci, keď je nejaký zdravotný postih alebo teda nejaké to obmedzenie zdravotné, treba si pomáhať a táto myšlienka bola veľmi dobrá začiatkom športovému klubu, pretože to som aj včera videla tu, že tá spolupatričnosť tých ľudí je, že prichádzali, odchádzali, hrali. No ja sama som tu bola do pol piatej. Som mile prekvapený, že sa aj v dnešnej ťažkej dobe nájde kopec dobrých ľudí, ktorí podporujú takúto akciu. A touto cestou sa chcem ešte všetkým tiež poďakovať, že im nie je ľahostajné takéto situácie, ktoré majú niektorí rodičia. A ako vďaku pre tých, ktorí vytrvali do konca, pani Herková dala upiec tortu. A tento 12. ročník 24-hodinového maratónu, ktorý práve skončil, dúfajme, že aspoň trošku pomôže ďalšej rodine s ťažkou situáciou pri starostlivosti o takto postihnutého malého človečika.